Čo vám hovorí Paretovo pravidlo a jeho využitie v riadiacej činnosti? Alebo moderná mikroderma abrázia? Či výskyt ťažkých kovov v materskom mlieku? Verili by ste, že toto sú témy, ktorými sa zaoberajú 16-17 roční študenti dobrovoľne a vo svojom voľnom čase? Tak takýchto skoro 150 žiakov sa v piatok zišlo na strednej odbornej škole v Žarnovici z celého Banskobystrického kraja. Práve tu bol organizovaný 36. ročník krajského kola stredoškolskej odbornej činnosti. Stredoškolská odborná činnosť je dobrovoľná činnosť žiakov a žiačok strednej školy. V tomto 36. ročníku na krajskej prihliadke SOĎ sa zúčastnilo 133 súťažných prác, kolektívnych a jednotlivých prác. Do súťaže bolo zapojených 38 stredných škôl z Banskobystrického samosprávneho kraja. Týchto 133 prác bolo zaradených v 17 odboroch technického, humanitného či prírodovedného odvetvia. Decká predviedli svoje vedomosti zo zdravotníctva, farmakológie, pôdohospodárstva, stavebníctva, ekológie či problematiky voľného času. Len 10 minút mal každý na prezentovanie svojej práce pred odbornou porotou. Tak my sme si zvolili túto prácu hlavne kvôli tomu, lebo študujeme tento odbor a zaujímajú nás tieto efekty. A zvíťazili sme asi kvôli tomu, lebo sme tam mali niekoľko pokusov, ktoré sme aj fyzikálne opísali a mali sme aj funkčný výrobok, ktorý sme aj doniesli na túto súťaž. Cieľom práce bolo vytvoriť interaktívny poznámkový zošit s webovou podporou na základe cieľových požiadaviek na maturanta z predmetu dejiny umenia. Prácu som si zvolila, pretože milujem umenie a som sprevádzaná ním celý život. Tak vybrali sme si projekt Dom seniorov Rose, pretože sme sa dosť dočítali, alebo aj zistili sme informácie o zlej starostlivosti a o neprimeraných podmienkach v týchto zariadeniach. Tak sme sa rozhodli vlastne vypracovať nejaký komplex, kde budú mať všetko pod jednou strechou, kde sa budú cítiť dobre naši seniori. S tromi prácami sa zúčastnili aj študenti z domácej školy. V odbore elektrotechnika s prácou 3D skener, v odbore tvorba učebných pomôcok s prácou drevená hračka, stonožka a v odbore ekonomika a riadenie prezentovala žiačka podnikateľský plán pekárne Max SRO. Dve z týchto prác skončili aj na stupňoch víťazov. Inšpiroval ma návrat do detstva, keď sme sa vlastne s bratom malým hrávali s hračkami a napadlo ma, že by sme mohli vyrobiť v škole ako prácu drevenú hračku. Našou prácou bol 3D skener. Slúži vlastne pre 3D predlohy na, napríklad v medicíne na výrobu zubov alebo rôznych ortopedických klbov. Využíva sa takisto aj v automobilovom priemysle na výrobu súčiastok do aut. Vybrali sme si preto, lebo sme chceli zistiť, na akom princípe to vlastne funguje a zdalo sa nám to veľmi zaujímavé. Krajské kola stredoškolskej odbornej činnosti sa organizujú každoročne vždy na inej škole. Pre každú takúto školu je to nesmierna organizačná záťaž, ale aj česť. V Žarnovici sa organizovala za 36-ročnú históriu stredoškolských odborných činností len dvakrát. Prvýkrát v roku 2009 a druhýkrát tento rok. My sme v tomto roku boli poctení s tým, že sme mohli zorganizovať krajské kolo stredoškolskej odbornej činnosti v rámci Banskobystrického samosprávneho kraja. Keďže rok jedenkrát už bola táto krajská súťaž, mali sme možnosť po niekoľkých rokoch si zopakovať a vidieť, aký je záujem vôbec našich študentov o takejto formy súťaženia. Do celoštátneho kola, ktoré sa bude konať 23. až 25. apríla v Starej Ľubovni, postúpili z každého odboru prvé dve práce. V Starej Ľubovni sa stretne nakoniec 272 žiakov a žiačok, teda víťazov krajských kôl. Tí najlepší z niektorých odborov skončia až na medzinárodnom sústredení mladých vedcov, ktoré sa každoročne organizuje vždy v inej krajine.